keď hlavu sklesnutú a ruky doráňané mal. Vtedy Ježiš za mňa drahú krv vylieval. Na hlave korunu z trňa mal, na kríži horko zaplakal. Vtedy Ježiš za teba svoj drahý život dal. A ruky doráňané mal. Vtedy Ježiš za mňa drahú krv vylieval. Na hlave korunu z trňa mal, na kríži horko zaplakal. Ježiš za teba svoj drahý život dal. Chcem ísť za tebou, Ježiš, chcem byť len tvoj. Proti zlu na kríži vyhral si boj. Chcem byť len tvoj, chcem byť len tvoj. Keď počujem túto pieseň, tak si spomeniem na príbeh jedného človeka, ktorý možno reprezentuje aj mnohých z nás a to je Lotor na kríži. S hlavou sklesnutou, možno sklamaný zo svojich vlastných zlyhaní, sklamaný sám zo seba, sklamaný zo života a s rukami doráňanými a ruky, ktoré možno narobili veľa vecí, za ktoré sa hanbil, tak zrazu sa ocíta vedľa muža, ktorý visí na kríži, tak ako on. A pritom tento muž je nevinný. A Božie slovo hovorí to, že Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, preto aby každý, kto v neho uverí, nezahynul, ale mal večný život. A ťa chcem povzbudiť, cez čokoľvek v živote prechádzaš, kdekoľvek sa nachádzaš. Možno si zažil sklamanie sám zo seba, možno zo vzťahu. A nikdy nie je neskoro, aby si tak, ako ten Lotor na kríži, pozdvihol svoju hlavu. Pozrel sa na toho, ktorý na kríži prišiel a položil svoj život preto, aby ty si mohol večne žiť. A len jednoduchým zvolaním sa pozrel na neho a tak, ako ten Lotor mu hovorí, možno už ani nemal odvahu o čokoľvek žiadať, len mu hovorí jednu vec. Ježiš, keď prídeš do svojho kráľovstva, spomen si na mňa. Niekedy to je tá najkrajšia modlitba, ktorú Ježiš túži počuť. Ježiš, ja ťa potrebujem, prosím, spomen si na mňa. Nezabudol si náhodou, vidíš to, kde som, vidíš, kde sa nachádzam, vidíš túto moju situáciu, vidíš možno tento môj problém, možno manželstvo, možno zdravotnú nejakú situáciu, možno si niekoho zradil, možno si spravil veci, za ktoré sa hanbíš a pritom si len jedno zavolané od toho, ktorý má moc a schopnosť učiniť ťa novým stvoreným. A Božie slovo hovorí v Rímanom 10.9, lebo keď vyznáš Pána Ježiša svojimi ústami
a uveríš vo svojom srdci, že ho Boh vzkriesil z mŕtvych, budeš spasený. Lebo srdcom sa verí na spravodlivosť a ústami sa vyznáva na spasenie. Lebo písmo hovorí, nikto, kto verí v Neho, nebude zahambený. Pozdvihni teraz svoju hlavu, pozdvihni svoj hlas a len sa pridaj k nám a začni volať na Neho. Chcem ísť za tebou, Ježiš. Chcem byť len tvoj. Proti zlu na kríži vyhral si boj. Chcem byť len tvoj. Chcem byť len tvoj. Chcem byť len tvoj. Chcem byť len tvoj. Chcem byť